Ahojte, nachádzame sa na začiatku sídliska Ťahanovce, kde vám ukážem trojizbový zrekonštruovaný byt a ako bonus predáva sa kompletne zariadený. Nech sa páči, poďme sa na ňo pozrieť. Táto lokalita je výborná na trávenie voľného času a taktiež v blízkosti nájdete rôzne obchody a služby. Ak vás táto nehnuteľnosť zaujala, ozvite sa mi.